Jag känner en båt, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en båt. Tá, dobrý deň vám tu všetkým prajem, tá zišliśmy się tu, ale všetci dlho vlasilien, kto má krátke vlaši, nech ide ešte štazik ojebe. No cicho do piči. Ale tišej, a tu na to ten stredný štolik, čo tu reku vidíte, vy všetci, tá tam budeme dávať penieži, ale tá nešerme, toto mi pičuje do mne. Frodo, ja te videl, ideš perši, nemáme mixážny, niet gramofóny a nedá ni zosilovač. Ideš perši a nešetri peniežmi. Ja nešetrím. Ja telo zaplatil tvojej mame, nech me vykúri, že to 5000 málo. Mama oťaž se volá. Si piču, tá dosal chlapec. Juj. Ja krúci s hlavou musím. Ja neverím, ten chlapec 10 000 udrel na stol. On zrakovo postihnutý, či hluchý, či čo. Táto chuj do piči. To vážne. Ježiši Kriste, to je debil. To nielen gramofóny, to aj Gwen Štefani. Víte kto to? To je jedna krásna žena. A ženy ste aj vy. Bože, pozrite na seba, jak vy patráte. Mne budú chcieť. Ja že žena? Ja že dlhšie vlasy mám, takže žena som. Ty co si myslíš o sebe, že nie? To nie každý, kto má dlhšie vlasy, vyzerá jak žena, ty kokot. Ty cicho, holíš bradu, tá cistá žena do piči. A ja nešom? More, ty na druhých rozprávaš a na mne še nekúkneš, ty buzerám. Kúk, nejaké dlhé slatúčké vlášky mám, ty piču. Tá ty aké vlasy dal? Ty piču, tá ty vlasy dal jak kozorok bazme. Ešte máš testi, že ešte mne donešol šponku. Kurvo jedna. Šádne si ty buzerán, more. Co tu ešte mole dlho vlas jeden kokot. Ešte do mňa še budeš tu jebať. Yes sir. Ty piču, že taký kokoci. Ký piču som urobil ľudstvu, že s vami musím organizovať party. Tak no neviem, chlapci, ja by som sa tu neštaral. A Bruce Willis nemôže prísť? Piči, vy kurvy, ja si me prerušujete. Bruce Willis nie? Dobrá myšlienka, ale ja berem penieži, vy kurvy. Jaj, táto co? Do piči. To co tam bolo, hej? Takže Bruce Willis nie? Prosím, Bruce Willis? Bruce Willis do piči vám hovorím. Bruce Willis. Bruce Willis. Bruce Willis. Bruce Willis. Dobre, takže Bruce Willis tu chcem ho mať. Dobre? Dobre? Všeda čo pýtam do piči. No tá víš čo? Víš čo do piči? To ten chlapec dal 10 000 na našu oslavu a ten buzerant tu chce pozvať Brusa Willisa. Tá ty čo, šestý zmysel nevidel? Ty kazetu chceš, aby som ti požičal šestý zmysel? Tá še posere z toho, chlapče. Nie? Dobre, tá uvidíš do piči. Bruce Willis nie. Pharrell Williams, Snoop Dogg. Snoop Dogg nie? Ale poď už do piči! Še raz plačem, tu ty kokot už do piči vami. Tá co do piči? Ja ti útorím, ženo, ší daj. Ale buďte už cicho všetci! No piči s vami tu! To co, no, poď tu! Ej, kurvi jedne. To co chceš, že by som sa zahlušil, no poď na ferovku do piči. To je normálne to. Poď uvidíš do piči. Piči, ale Robbieho Williamsa tu chcem. Robbieho Williamsa. Uder. Yes sir. Jakže tu mám Giuni dať? Nie Giuno. Piči, to on prichádza teraz. No nie dobre nakoniec toto. Tak ja idem brať naspäť penieži, keď sa neviete dohodnúť. Co? Judy kokot. Tak na čo sme še hádali do piči? Mám zobrať naspäť penieži? Ja nezrakovo postihnutý. Ja len nevidím. To nie je toto isté, hej? Dobre, no. Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon
alltid vaktar alla som är här och som ser till att vi blir utan besvär. Det finns ingen takeover som lyckas. Kom ihåg att det är jag som känner en bot som ingen